Vítajte vo jedle, priatelia. Dnes s batohom cez hory, cestou a necestou, idem týmito strmými uličkami krivými a hľadám dom dnešnej hostiteľky. Jej tvár je známa a povedomá najmä z televízie Markíza. Ide o bývalú rosničku Lenku Debnárovú, ktorá sľubovala grilovačku, ale netuším, či budeme alebo nebudeme grilovať, ako to vlastne bude. Vy nezastavujte a sledujte o jedle. Poďte spolu so mnou tam. Ahoj! Vítaj! Ahoj! Vítaj u nás. Čau, donesol som ti len takú drobnosť. Moja káva je tam a máš tam pretože partnera, také zdravé lizátka, sweet pop. Fantastické, toto si hneď otvoríme. Áno, Tak ideme na poďme. to. Ježiš, poďme variť. Super, teším sa. Partnerom tejto relácie je Sweet Pop. Sladké, ale zdravé maškrtenie na každý deň. Pier, ty kde si? Počuj, obzerám si tento tvoj krásny dom. Vítaj. Super. Toto je výborné, toto Sweet Pop. Moja dcera teraz si fičí na K-pope, to je korejský pop. A toto si ja budem fičať na týchto lizátkach. Toto je piešťanský, no. A vidím, počúvaj, ale my sme akože o jedle s Pierom, toto nebude snáď iba naše jedlo, lebo ja tu nevidím žiadne ingrediencie. Takže, No takto. čo budeme variť? Alebo dáme si len Sweet Pop a idem domov. Nie, ale veď ty si z Masterchefa, ako počkaj, ty to máš aj v popisku. Takže ja som nič nevymýšľala, s tým, že ty prídeš ku mne a ty sa pozrieš, čo máme a niečo pospáš ingrediencie. Takže nech sa páči, tu je chladnička. Som Napríklad. udivený, šokovaný a toto som nečakal. Si udivený. Ale mám troje druhov hríbov, mám brinzu, mám udené tofu, mám dokonca polniček, mám tam tak pórik. môžeš vyberať, mne už ide recept. Mne už aj ide recept. Dobre, výborne. Asi viem. Počuj, a budeme variť čo? Ja mám variť akože tvoje jedlo, alebo budeme variť spoločne? Alebo toto mi tiež Čo keby sme, že ty vymyslíš, čo varíme a ja budem sa snažiť napodobiť. Vieš, že takú školu varenička si dáme, že ma niečo naučíš. OK. Priatelia, toto tu ešte nebolo. Dobre. Zásoby, akože... Wow. Pozri sa. Tofu. Počkaj, rozmýšľam, čo by sme mohli, že z tofu, polníček je Aj super. cesnak chceme? Počkaj, ty si vegánka a máme nejaké limity stravovacie? Nemáme žiadne limity, pozri sa. Takže by sme mohli urobiť, že jedno jedlo by som navrhoval vo verzii pre niekoho s takouto postavou, pre niekoho, kto už má po 40-ke brúško trošku. Klasika. Hej, Výborne. Že, aby sa najedli aj chlapi, dajme. Ide mi hlavou, keby boli ešte sušené hryby, by to bola že úplne Mám, to počkaj. mi hneď napadla jedna vec. Fakt? Ty si Mám. absolútne pripravená. A vieš, že ma to ani neudive? Výborne, Dubáky. dubáky. A mám aj krúpy. No to som, to je neuveriteľné. A to som ešte nikdy nerobila, ale mám to nakúpené, lebo mám taký plán, lebo ja milujem veci s krúpou, ale nikdy som to nevarila. Práve som chcel povedať, je to neuveriteľné, súznenia prepojené medzi nami, že môj najobľúbenejší recept z brinze, vážený a vážená, nie sú len brinzové halušky, ale krúpoto. Ježiš mňam. Dobre, takže ideme na to. Takže ty budeš vegán, krúpoto, a ja budem klasika, hej? Dobre. Alebo teda vlastne tiež vegán, ale nie z tofu. Ja to urobím trošku. Nech sa páči. A čo si musíme nachystať v zmysle nejaké panvice, alebo najprv ideme krájať? Poďme krájať a dajme variť krúpy. Dobre. Dajme variť krúpy a budeme tuto? Áno. Si bola, musíme povedať divákom, absolútne promptná v tom, že ja som ti vlastne, akože v Merku som ťa mal dlhšie, aj kvôli našej jednej spoločnej známej, Linde Zemánkovej. A časom zistíme, že aj mnohým iným ďalším spoločným známym, tak vznikla taká vec, že ty si tak, že prijala rolu záskoku, lebo sme sa bavili, že budeme natáčať niekedy, ale ty si povedala, že dajme zajtra. A ja som tu. Chápeš? Akože, no lebo ty si tiež veľmi promptný. Ale si spontánna aj v živote, aj vo všetkom, že proste poď, vypadlo mi moderátor, ideš moderovať? Áno. Áno. Alebo Leni, poď mi to odmoderovať ešte 20 minút pred, nevieš, že čo sa ide diať, ale zatiaľ ešte mi celkom fungujú mozgové, pod umývadlom je potom smetný kôš. A separujeme, hej? Áno, snažíme sa o to. Dobre. No vlastne, ešte mi fungujú mozgové bunky, takže zatiaľ ešte mi naskočí. Musím povedať, že vy separujete naozaj. Pozrite sa, moje srdce zaplakalo. Ja som vôbec nevedela, že ty si
Rau. A Bioekoravník. vlastne ja som sa dozvedela, milí televízni diváci a všetci iní diváci, že Pierre občas chodí vypomáhať aj do takého bezobalového obchodíku. To je vlastne, akože ja to obdivujem, ale to je trošku pre mňa, že nočná mora. Ale ty veľmi pekne rozprávaš. Ja som s tebou ako maximálne spokojná. Naozaj? Áno. Preto si povedala áno, hej? Áno. Mne totižto Linda Zemánková, o ktorej tu toľko rozprávame, o tebe už dávnejšie hovorila a ja, že ten viem, on je z televíznej showky, on je taký sympatiak, vždy usmiatý. Určite ho milovali všetci, hej. Podľa mňa teba milovali, nie? Počkaj, hej. akože Hlavne... ja som nikdy nebola v televíznej show, čiže prosím pekne, aké je to byť v takejto reality show? Vieš čo, museli ma všetci milovať, hlavne v tom období, keď som bol taká vyteplená buzná, akože prelízaná do blondiava a podobne. Ja si toto myslím, vieš, ale... Akože mal som aj svojich obdivovateľov možno chvíľu a potom sa tam stali také bizarné veci. A pozdravujeme moju kamarátku Raziu, ktorá sa vrátila do súťaže. A miesto toho, aby sme tam boli spolu, mňa vyrazili, vieš, akože. Tak som bol z toho chvíľku taký... Počkaj, ale je toto iba... Potom samozrejme môžeš ďalej moderovať ty, ale iba otázočka, že ty si koľky tam skončil? Vieš čo, ja som sa vlastne dostal prvý do top 10, potom som bol chvíľku medzi 9 najlepšími a vrátili Raziu a skončil som 11. Tak to bolo pre mňa také, že kúrnik, vieš čo, cítil som sa, ako keby som lízal zmrzlinu cez sklo. Ale počkaj, ale pozrime sa, kde si. Kde si dnes? Tu v Bernolákove v kuchyni. A s tebou, to je neuveriteľné, po toľkých rokoch. Že kam si to ty dotiahol? Ja si myslím, že ty o pár rokov fakt vydáš aj knihu. Zlatá moja. No tak budeš ju krstiť, dáme si to takto verejne. Dobre. My sme sa míňali, prečo tak prazvláštne v tých teleránach? Ty si hlavne tam teda, vieš, akože... Vieš čo, prečo tak lebo tam, keď robíš, že ste viacerí, tak väčšinou to máte také podelené na služby. Tak akurát ty si vždy prišiel, keď... Keď som nebola. Ja som nebola. Ale za to práve so spomínanou Raziou si kamoška. Ty máš veľmi veľa, ty si známa tým, že máš veľmi veľa tých showbizových priateľstiev, nie? Poďme povedať ľuďom, lebo vieš, včera jedna respondentka naša, ktorú nebudeme menovať, povedala, že showbiz je trošku taký falošný, pokrytecký a veľmi zvláštny. Čo má si pod tým predstaviť ten divák? Že... Takže takto. Dnes ráno, kým som na teba čakala, musím ti povedať, že som čítala takú veľmi peknú, teraz mi napadá anglický názov, že quote, ale teda akože nejaký taký citát, ktorý asi niekto napísal, že niektorí ťa nebudú podporovať, lebo si to ty, niektorí ťa budú podporovať práve preto, že si to ty a ty si už len musíš nájsť tých svojich. Čiže ja mám taký pocit, že všade sa dajú nájsť super ľudia. A o niektorých to zistíš až neskôr, že sú to tvoji ľudia. Možno sa ti ani na prvú nezdajú, že by to mohli byť tvoji ľudia. O niektorých paradoxne zase zistíš neskôr, že to nie sú tvoji ľudia. Ale ja som nedávno nahovorila, prosím pekne, takú audioknihu. Mám ju aj doma, lebo to je podľa mňa Biblia. Ona sa volá, že nechajte to tak. Proste normálne nechaj veci plynúť. A oni sa vyriešia. Prosto tebe sa niečo otvorí, niečo sa ti uzavrie a všetko bude super, ale hlavne ty sa nebudeš vnútorne tým týrať. Presne, taký ten flow, taká tá ľahkosť bytia. Takže ja mám veľmi rada ľudí, to sa o mne vie. Ale nie všetci sú priatelia úplne takí, že na život a na smrť. Niektorí sú len známi, niektorí sú kamaráti. Jasný. No a čo sú najsilnejšie priateľstvá pre teba? Keď môžeme aj konkrétne mená, tak povedz, oni sa potešia. To je pekné. Môj manžel. Povedia, že ľahko gíčové, ale ľahko gíčové, inak vieš čo, ľahko gíčové, ale je to pravda, lebo on vlastne, ako to hovorí, Lenka, ja ťa mám prečítanú ako noviny. Asi bude stačiť cibulky. Dobre. Teda toto a skončíme, len tu bude jelú časť hlavne. Dobre. A on je prosto super, s ním môžeš o hocičom a hlavne ja mám taký trošku pocit, že keby jeho nebolo, ja ani neviem, kde sa platia elektriny a podobné veci. Vieš také, že... To mám ja s mojím režisérom tohto projektu. Ja som absolútne nemožný. On mi povie, prosím ťa, na parkovisku, že stretneme sa pri bielej Kii. Ja nemám problém stať pri bledomodrom Fiate. Akože naozaj. V tomto som úplne že nemožný. No v tomto som ženská. Poviem to ze vším všudy. Teda, pardon, nie všetky ženské, ale niektoré. Ale počujem, a ty naozaj je pravda, že ty nemáš vodičák či auto? Nemám a je to vonku. Kurva, fix musel to niekto mocnúť na mňa. No nemám. Nemám, odchádzam. Ale počkaj, ani si nerobil autoškolu? Toto máte dohodnuté, že? S režisérom tohto projektu, pretože on túži veľmi potom, aby to... Ale mne sa to páči, to tak ide k tomu tvojmu bioekorau flow.
Áno, všade pešo zodrať pety, otlaky na nohách, pazúre, také, že škrábu podlahu, hej. Môj zlatý, nie je dobre, veď zase nie je toto super, že ťa všetci vozia, alebo tak? Presne, vieš, akože stále myslím na Juliu Hečkovú a toho Hečka slečného a zväzie, moje auto je dosť veľké. Je tam trošku pohodlnosť, trošku také, že ja som sa pohyboval aj predtým trošku roky v gastronomii, ale ako barman a čašník, inak je to rozhovor so mnou, že teraz? Dobre, môže byť. A ako čašníci, barmani sme sa vozili taxíkmi vždy, vieš, akože ten dozvuk 90. rokov a bolo to také, že však zarobíš si, tak neviem. A roky plynuli, išli a... To je perfektné. Zelenú časť necháme na toto. Môj teraz taký plán je, že by sme mohli dať veľký wok alebo nejakú nádobу, ktoré budeme restovať. Perfektné. Tú cibulku. Inak je to veľmi jednoduchý, rýchly recept. A ešte keby si mala, že nejaké oriešky, niečo, čo by bolo pre crunchy efekt, mandle, vlašáky alebo čokoľvek, tak by to bolo, že bomba. No dobre, tak okrem tej práci v Markíze, toto ma zaujíma, tak teba najviac zamestnáva dubbing, nie teraz? No v Markíze po 10 rokoch ja už 3/4 roka nie som. No to nevadí, ale tak... Ale to nevadí, ale áno, bo prežila som tam dosť teda pracovného života, mediálneho. Zamestnáva ma dubbing. Ja okrem toho už 6. rokom, inak to je neuveriteľné, učím budúcich novinárov a novinárky a ľudí, ktorí sa chcú vlastne venovať práci v médiách a teda na masmediálke, na sklenárke, na škole umeleckého priemyslu. A bude stačiť polovica. Dobre. No a potom táde, kam ma zavolajú moderovať, alebo nahovoriť nejaké audioknihy, alebo iné. Takže super. z každého. A vlastne ešte, už neviem, zo 7-8 rokov máme rôzne také zájazdové divadielka, kde sa aj spieva pre deti, takže aj s týmto účinkujeme. Ty si veľmi pohybovo zdatná, veľa beháš, angažuješ sa, napríklad ten beh pre beh a rôzne iné aktivity. Prosím, pekne. Častokrát si aj v tandeme, napríklad že s Ríšom Vrablecom, čo je tiež moderátorská legenda. Áno, tak to je. Máš tieto ambície byť ňou aj ty? Alebo teda tiež moderovať až toľko, že už bude tá tvár, že toto je ona? Vieš čo, baví ma to. Dám si. Daj si. Ja tým, že naozaj mám rada ľudí a rada, preto so mnou sa ťažko robí rozhovor, lebo ja sa veľa pýtam. Ešte vlastne mám aj podcast, do ktorého ty prídeš. Áno, veľmi rád. Tam sa teba budem ja zasa pýtať len, ale tak mňa na to moderovaní extrémne baví, že vlastne sa stretneš s inšpiratívnymi, šikovnými, talentovanými ľuďmi z rôznych branží. Veď teraz som pozerala jeden diel, alebo nejakú tvoju storku, príbeh, kde si mal Astro Michaelu a svojho času jedna je extrémne talentovaná, šikovná žena, ktorá je vlastne marsonautka. Ona sa vlastne zaoberá tým, ako by fungoval a existoval život na Marse a chodí prednášať kade-tade po celom svete, v angličtine, vo francúzštine. Pracuje pre NASA. Wow. A jej som moderovala, keď vydávala knihu v Pantarej. A pred pár rokmi a prosto toto ma fascinuje, že vlastne zistíš o takýchto ľuďoch, ktorých by si bežne možno aj stretol niekde v potravinách, ale asi by ste sa nedali do reči. Ano. Čiže hej, mňa by to tak bavilo. A je to vlastne veľmi pekné, že boli sme behať tento rok opäť s dievčatami, čisto babský tím, od Tatier k Dunaju. A tam sme ti mali takú pauzičku, kým sme čakali na jednu vlastne zo štafetových bežkyň. A chceli sme ju v cieli akože privítať toto, tak sme sa dali ešte s kamoškou do plaviek. A tam ti prišiel taký chlapec, že babi, vy ste také šumné a vás aj poznám, pani moderátorka, ja sa s vami potrebujem vyfotiť. Tak to je také veľmi príjemné, že niekto za tebou príde, osloviť ťa. Ešte je to triatlonista, brutálny fešak svalnatý. Wow. A keďže mám 40, tak akože nebudem sa tváriť, manžel mi stačí, ale polichotí mi. No veď určite. Akože takéto, vieš? Ideme, čo robiť s tvojím tofu? Lebo ja viem, čo s časťou môjho krupota, ale čo budeme robiť s týmto? Vieš čo, to by som úplne iba tak ogrilovala. Tak si ho nakráje na kocočky. Výborne a môžeme ho iba jemnučko osoliť, okoreniť a to je celé. Dobre, a to by mohla byť vegánska verzia. Dobre, a ak je teda manžel veľmi hladný a skrytý v tej miestnosti a má rád slaninku a ty ju aj máš, tak urobíme slaninové čipsy ešte. Wow! Dobre, nie? Dobre, tak toto je extrém. Tuto už to sa ti ohrieva. A tu je olivový olej? Áno. Super. Tuto dokonca mám nejaký špeciálny od kamaráta. No, vidím
nevidím, že si nešetril, ale presne to chcem povedať, že Roman toto Ferienčík, to ti je jeden herec a dubbingový herec a hlas extrémny. A on mi na 40-ku doniesol vraj, toto je nejaký taliansky perfektný olej. Takže použijeme tú kvalitu. No a vraj, niekto vraví, že mal by jemne štipkať, že vtedy je to v poriadku a vtedy to je znak vysokej kvality. Čože? Ochutnáme, či štipka? Ochutnaj. Jedla si ho? Už na ňom robím, ale takto som ho ešte nechutnala. No, áno. má len taký jemný ocásek, ako hovoria Česi. Tam, že také toto. Počkaj, inak ty máš také grífiky, to je perfektné. Povedz mi, ako funguje a kedy vznikla myšlienka, Leni, s tým podcastom. Ty sa primárne teda venuješ ženám a ženským témam. Keďže rada moderujem, tak som chcela mať niečo vlastné. A som sa s tým pohrávala dávno a potom s jedným veľmi šikovným pánom zvukárom sme sa o tom podcaste rozprávali. Áno. A on hovorí, že počúvaj, veď ty toľko dabuješ a toľko ľudí poznáš, nechceš mať podcast o dabingu, vlastne primárne a samozrejme, lebo v tomto dabingovom svete veľa ľudí dabuje, ale niektorí sú lekári, ale od detstva dabovali, niektorí sú herci, niektorí sú úplne iný fakt. Napríklad bol tam Kubo Ružička, ktorý je vlastne klaun v tých nemocniciach pre deti. Aha, to je zlaté. No, čiže vlastne primárne tam všetci spoza toho mikrofónu prídu. Môžeš podľa mňa to robiť do nemlátom, lebo vlastne aj ty si mi povedal, že si stál už za dubbingovým mikrofónom, čiže ty netušíš, kto všetko... Adela Vinceová napríklad je v jednom dieli Auta od Pixaru, hej, akože prosto ako moderátorka. Čiže podľa mňa za dubbingovým mikrofónom stal už kde kto, lebo slovo dalo slovo, prosím ťa, neprišiel by si mi nahrať a teda. No a popri tom, že sa rozprávame o tom, že dobre, tak akože ty si fakt daboval gumkáčov, čo je neuveriteľné. Áno. Tak si povieme o živote, že a čo ešte robíš a aké máš talenty a teda. Môj prvý zárobok bol zo slovenskej televízie vtedajšej. Wow. Pod asistenciou tej asistentky réžie pani Kousalová. Áno, ona je úplne že legenda. A fakt? To som ani netušil. A došlo mi normálne, že ústrižkom, šekom domov na poštu môj zárobok 158 korún. Wow. Československý. Inak musím ti povedať, toto je perfektný hack, alebo teda trik, milí zlatí, keď máte mandle, ktoré nie sú ošupané, tak to švihnete na 10 minút do horúcej vody a ide to úplne, že... My už tu máme hlivu nakrájanú, presne, to som chcel povedať. cesnačík. Áno, že máme vlastne základ bude stále rovnaký, Leni. To znamená, že na poriku a jarnej cibulke na tej bielej časti som orestoval s olivovým olejom, teda idem orestovať hlivu. Tu máme dubáčiky, tu máme šampióniky. Áno, čiže to bude normálne, že hubové orgie. Potom tu už máme nakrájané tofu údené, aby to malo trošku taký rís. A to ideme ogrilovať, áno? No, asi hubová? Si hubatá? Ja úplne. Ja zbožňujem hríby. Neviem ich hľadať, ale papať áno. Tak, takže to orestujem. Budeme Potom to ty už podlievať vínkom. Áno, budeme to podlievať bielým vínkom. A potom ty vlastne môžeš ešte vieš čo urobiť, ak mi chceš pomôcť. Že by si z tejto brinze vytvorila potom, budeš mať dneska také patlavé roboty, ak môžeš, hej? Pokojne. Že by si urobila také guľky. A toto... Také guľky, jak sweet pop, blízatka, cca veľkosť, dobre? Napríklad, približne, hej. A tieto mandličky potom posekáme, alebo teda najprv orestujeme so solou a v tom tie guľky len tak toto. A to už bude jednoduché celé. Ale to akože sa toto začne... tiež ešte orestujem, ak môžem? Áno, tu ešte máme potom aj sladinku už vybratú, takže ešte aj to tam ferimu prifaríme. Toto zapnem tiež. Poď mi pomôcť, Leni, prosím, s týmto tvojím, keď môžeš, alebo povedať, takto idem správne? Áno, ideš úplne správne. Pozri sa, na koľkátke to chceš mať? Takto. Dobre. Štyrka, tak môžeme to dať aj menej. Dobre, dajme. Tuto restujem medzi tým tofu na oliváči. Výborne. My ideme, prosím ťa, na koľko týchto pánvičiek? Výborne. No to je proste čistý masterchef, naozaj. Takéto kocky budú stačiť? Áno. Budú. Prepáč. Počkaj, že som túto cibulku tam nedal. A tu môžeme použiť na vrch. Inak ja vlastne musím ti povedať, že ja som niekoľkokrát varila aj so svojimi deťmi, alebo teda skôr s dcerou, alebo s kolegyňami v Teleráne. A ja si to neviem predstaviť, že tam súťažím. Akože ja som mala nervy z toho, či to po 2,5 hodinách bude akože teda všetko hotové. Lebo v televízii potrebuješ, aby to boli plné stoly, aby to vyzeralo pekne. A aké je to akože byť v súťaži? Tak
tak je to stresujúce, To vám ale tam práve dali naopak. budík, že dovtedy a dovtedy to musíte mať Hej, uvarené. mali sme nejakých 60 minút treba štandardne na nejaké jedlo, ale zase práve naopak ja ti musím zakontrolovať a dať aj kompliment a nielen tebe, ale viacerí akože moderátori, aj Kvetka Horvátová alebo Aťka, ktorá bola u nás Poláková, o jedle. Aťka bola u nás o jedle už tiež, Knajsl, Poláková. Čiže za mňa veľké prekvapenie. Dobre, no u nej asi hej, lebo ona sa tak pohybuje, pečie a tak ďalej, ale mnohí tí moderátori, vy ste boli pre mňa prekvapením ako pre diváka, že postavíte sa v tom teleráne a uvaríte. No je to tam? Rozumieš? Vieš čo, to je tak, na vysokej škole hereckej nám hovorili, že no, herec, moderátor, hocičo musí byť pohotový. Opýtajú sa ti, vieš? No, tak povieš, dobre, skúsim, idem, jasné. Vieš, čo mi povedz, Leni, a čo ma veľmi zaujíma, lebo ja si to už ako malé dieťa nepamätám a mnohí diváci neboli v dubbingovom štúdiu, že ako je to náročné? Môže to robiť niekto, kto má napríklad ADHD, lebo tam musíš sledovať podľa mňa hrozne veľa vecí naraz, nie? No... Lebo ja asi mám. Ale ja ťa zoberiem pokojne do dubbingu. A ja si myslím... Takto chutí lízatko, ktoré si zamiluješ. Pravé ovocie, oriešky, belgická čokoláda, spirulina či rakitník. Len pár poctivých surovín a nič navyše. Objednaj si náš mix a ochutnaj všetky príchute na sweetpop.sk. Že je to náročné, musíš tam sledovať text, musíš tam sledovať aj obraz, musíš tam jedným očkom alebo poločkom sledovať aj, tam ti vlastne beží taká minutáž, ktorú máš aj v texte, aby si sa vedel zorientovať. A do toho ešte by si mal dať tú emóciu toho herca. Aby to nebolo len čítané. Aby to nebolo čítané. Takže keď som ja bola prvýkrát a začala som robiť zbory, to sú vlastne také tie vedľa už úplne maličké postavičky, ktoré treba do filmu, napríklad letuška alebo čašnička, ktorá sa opýta jednu vetu, tak akože kým som sa zorientovala, tak aj mi to trvalo. Ale potom, vieš, ako je to asi vo všetkom, čím robíš viac, tak tým sa naučíš, no. Jasné. Takže keď dostaneš príležitosť, že ťa potom volajú, tak už sa otrkáš, už sa aj nebojíš, už ťa to aj vlastne baví, už nervy idú bokom. Čo sa týka toho aj tvojej angažovanosti, napríklad nejakých tých behoch charitatívnych a podobne, to kedy vzniklo? Akože má k tomu človek nejakú predispozíciu, alebo bola tam nejaká skúsenosť z tvojho života, niekto chorý, alebo nejaká diagnóza, alebo niečo? Prečo? A tak ja si myslím, že kým ešte sme aktívni, zdraví, musím zaklopať. Dávam trámin červený, prepáč. Áno. Ja nepijem, ale tam môžeme, lebo výborne, to sa vyparí. Tak. No, tak si myslím, že by sme sa mohli tak snažiť pomáhať tým, ktorí to potrebujú, ale vlastne behanie, ja keď som rokuce moderovala v rádiách, a teda v Európe 2, tak som mala istý čas pocit, že mám tak 15 rokov dozadu, že stále len pracujem a nevenujem sa v športu a zrazu začali byť veľmi populárne tieto behy. Áno. Tak som si povedala, že skúsim si natrénovať na 5 kilometrov a potom prišlo 10, potom prišiel, že raz v živote by som si chcela odbehnúť polmaratón. No a už z toho je, neviem, zo 10 polmaratónov, ale už asi ďalej ďakujem pekne. No a do toho, že teda ľudia vedeli, že pani moderuje, pani trošku aj behá, tak ma občas zavolali moderovať práve nejaké športové podujatie a do toho sa už aj naskytli tieto športové podujatia bežeckého charakteru, kde sa na niekoho napríklad zbierajú tým štartovným peniažky. A to je potom také pekné. Jasné. Keď sa to spojí a vidíš tam, že reálne tam príde celá tá rodina, že sa, ja neviem, zbiera na ich dieťa alebo na nejakú zdravotnú pomôcku, ktorá je teda akože extrémne drahá, tak ti to tak príde, že joj, trošku sme priložili ruku k dobrému. A aké si bola dieťa ako jedák, v zmysle jedák? Čo si jedla? Mala si svoje vzdory? Ja som bola fantastický jedák. Mama vždy hovorila, že tebe stačí dať fašírku do ruky a ty si vybehneš na dvor a hráš sa ďalej. Fakt? Takáto, že fašírka? Takže ja si myslím, že dobre. Super. Dobre. A vlastne u nás sa veľa varilo, veľa pieklo, či už aj u starých rodičov, aj doma. Takže my sme aj tak akože radi pomáhali. Moji prastarí rodičia boli z Moravy a oni ti mali krčmu, kde sa varilo a pieklo sa na svadby. Takže ja veľmi ľúbim obsluhovať ľudí, ktorí prídu na návštevu, na posedenie, na grilovanie a tak. Takže mňa to aj tak baví, že proste urobiť im niečo dobré. To
To je úžasné. A je naopak niečo, čo by si napríklad nikdy nezjedla, alebo bola si na nejakej exotickej dovolenke, lebo toto by sme mohli tiež akože švengnúť sem. Mám pocit, že táto žena do roboty nechodí a chodí len po dovolenkách. Niektoré samozrejme nám donesú aj kamaráti, keď idú na nejakú zvláštnu exotiku. Vieš čo, ja mám jednu akože od malička. Môj muž mi hovorí, že veľkú chybu robíš, dievčatko. Áno. Ja nejem ryby a morské plody, lebo ja prosto, ja sa toho vlastne aj bojím normálne, keď je to akože niekde v jazere. A ja k tomu mám prosto, neviem z akého dôvodu odpor a vraj sa pripravujem o veľmi kulinárske a fantastické zážitky, no bohužiaľ toto ja nejem. A priznám sa, môj otec je taký cestovateľ, a on vždy bol gurmán a on pojedol aj také tie žabky, potkany, myši, hento tamto, všeli kde v tých Vietnamoch, Čínach a toto neviem. To je môj muž taký, že on by si to kľudne dal, ale ja asi na takéto úplne... Ak sme sa bavili o Miške Musilovej, nebudem vravieť, možno, lebo netuším, či už to diváci videli, alebo ešte len uvidia, ale práve včera vravela, že jedla niečo veľmi divoké. To si povieme potom. Wow. Ale akože obdivujem všetkých týchto ľudí, ktorí si na to trúfnú. Ty napríklad papáš takéto veci? Nie, ja som išiel do Masterchefa ako vegetarián, čiže ja som mal... Ty si išiel do Masterchefa ako vegetarián? Tam som naučil Raziu byť vegetariánkou, namotal som ju na to, ona je dodnes vegetariánkou, mala fázu aj vegánstva a ja som začal jesť mäso. Lebo bola bez servítky, bola moja mama varí lepšie a iné projekty. A profesionálne kuchárske súťaže a pochopil som, že musím pripravovať mäso. A ty si bol vegetarián z nejakého, že mám rád zvieratka, alebo prečo? Áno, ja som v 91. chodil do Slobody zvierat, dokonca som ako 11-ročný, 12-ročný chlapec prosil ľudí v Bratislave na Poštovej ulici o podpis, aby mi podpísali petíciu za zákaz testovania kozmetických prípravkov, ako je L'Oreal, Gillette a tak, v 12-11 rokoch. Wow. To veľa ľudí nevie, už to viete. Toto je perfektné. Toto nevie nikto, no. Takže moja angažovanosť bola veľmi veľká. Pred ministerstvom pôdohospodárstva som bol v klietke zavretý neraz. Ty si jak Pamela Anderson slovenského národa. Tak, áno, len tie prsia mi chýb, ale rastú. Z tých kuracích prs. Vieš, ona vždycky išla holá a s takou umelou kožišinou, postriekanou krvou a všade sa takto ona prezentovala. A potom vidíme J-Lo, ktorá hrdo a rada nosí napríklad pravú kožušinu, taký ten protipol, vieš? Áno. Vypneme asi krúpky. Ja teraz krúpky postupne pridávam do toho hubového základu, lebo sú tam zdusené, vlastne refreshnuté sušené huby, ktoré si mi dala, tie dubáčiky. Sú tam šampiňóny, sme nedali, ale dáme. A chceš? Áno. Nasekáš? Alebo dáme celé? Nasekám. Tu máš mandličky, Lenočka moja. Krásne si vyguľala guľky. Dubbingové, to správne. Guľky. Tu máme už čistý tanier, lebo už ideme do finále. Takže ideme posekať mandle. Áno. Ty si vlastne všetko zmiešal. Ideš refreshnúť onú slaninku. Pozri, ešte ti nedám ochutnať, ale je také lahodné, krémové. Mohla by tam byť aj smotana, lenže my chceme aj vegánsku verziu. A je tam len biele vínko. To je celé. Voda z tých húb sa tiež použila. Sú tam 3 druhy hrybíkov, dala si dubáky, dala si čerstvú hlivu, dali sme šampiňóny. Krupy vyzerajú fantasticky. Je to podľa bielým vínkom, tramín červený. Nešetrila si, povieme divákom. Povieme, ako je. Povieme, ako je. Je tam zastrúčik 2 cesnačiku. Výborne, presne tak. Restovali sme to na pohoriku s jarnou cibulkou a ešte aj tvoje obľúbené tofu. Áno, ideme teda toto vysekať a ideme do finále. A spravíme aj 2 verzie na tanier. Môžeme spraviť jednu vegánsku, alebo pol taniera tak a pol taniera tak, lebo my ochutnávame z jedného. Super. Inak to som sa ťa chcela opýtať, že vlastne teba mamina a ženy priviedli do kuchyne? Že od malička ty si začal... Tak Pardon? V podstate som vyrásta... Povedz, kľudne. No, počkaj, stačí? Dobre. Ešte? Skús vysypať alebo otvoriť. Mňa v podstate vychovala mamina s babinou. Ešte trošinku by som. A tak možno aj prehrkáme, hrky. Čiže ma veľmi inšpirovali. A potom následne roky na to ako kaderníka, tak ja počúval som stovky príbehov. Od týrania, od velebenia, od obsypávania majetkom, od života v klietke zlatej. A o všelijakých aj zvrhlých sexuálnych praktikách, ale aj o... Ja mám husinu z toho. Vy ste normálne takí terapeuti, kaderníci však. Že no. Inak vlastne tebe som chcela povedať, ja som ti chcela povedať, že máš krásne vlasy. Si zlatko, lebo tiež mám dobrého kaderníka.
Keby náhodou nemohol, tak prídeme aj k tebe. A pozdravujeme Ondrika. Fantastického, ale vlastne som ti chcela povedať, že ty si mi tak sympatický, že ty keby si sa rozhodol v živote, že chceš dieťa, ja ti ho aj vynosím. Lebo môj manžel už povedal, že 2 sú akurát na výchovu. Čo si? Ale za doživotné... Kým to rozdýcham, no si, nalejem si z vína asi ja teraz. Podľa mňa sme ho celé minuli. Ale za doživotné varenie a pečenie, že mi budete nosiť s malou chrumkou alebo s chrumiakom čerstvé jedlo, pohoda. Inak v tomto buzna svete sa to vraj tak robí. Stačí. Výborné. Stačí Leni, že to sa robí a vynáša a vynosí za byt, za nehnuteľnosť. Neviem, ako to majú iní, akože tak mediálne známi oteckovia s inými maminami, ale ja by som ti musel, akože moje veno pre teba by bol asi, jednoizbový by ti dám vstupavé, po babke. Môže byť. A kto tam teraz býva, koho vysťahujeme? Tak vysťahujem pod nájomníkom a budeš tam bývať regulárne. Ty budeš tam mať akože víkendové stúpavské sídlo, tam sa točí Dunaj, kurva fix. Naozaj tam sa točí Dunaj v Stúpave, perfektné. Áno, v tom parku krásnom zámockom. Tak to pokojne môžeme to vymyslieť. No vidíš to, takže tu máme verejný prísľub a máme aj názov epizódy. Vynosím ti dieťa Pier. Zabit. Ešte nám povedz za tvojich deťoch, aké majú talenty, čo podedili po mamine. Tak prosím pekne, náš syn včera dostal oficiálne prvú trúbku, začal chodiť na trúbku. Felix Slovaček, hýbaj. Pozri. Počúvaj. A brutálne ešte do 11. mi tu obidvaja fúkali, lebo Olivka si to chcela vyskúšať. Olivia nádherne kreslí, to nepodedili. To asi po starej mame, po mojej mame, lebo ona nádherne kreslila, ale ja kresliť neviem. Ale myslím si, že teda majú obidvaja dobrý sluch. Až by som povedala, že ten môj 6-ročný syn, Danielko, možno aj ešte lepší. Ale zase teda kreslí ona jednoznačne fantasticky. A vieš čo? S nimi je proste sranda. Oni sú spoločenské stvory a tvory a myslím, že ich majú deti radi, za čo som vďačná. Oni majú radi deti a ešte by som povedala, že podedili, že všetko zjedia. Oni napríklad vyskúšajú aj sushi. No Leni, pozri, ako nám to išlo. Čo sme tu vykuzlili? Toto je vegánska verzia z tofu, krupoto, hríbikové. Toto je nevegánska aj so slaninkou a s brinzovými tými guličkami obalenými, opečenými mandlami. Ja tu dokonca mám ešte aj kvety. Kvety. Snáď neboli v koši. Nie, rozhodne. Čiže ochutnávame, áno? Poďme, ideme na vegánsku? Áno. Poďme. Tak, dobre. Ja som není veľký fanúšik tofu, musím inak povedať, ale tak však dobré. To by mohlo chutiť inak aj tvojmu manželovi, nezavoláme ho? Ferino! No lebo ja som tu jednu nabral pod pultovku. Toto bol jeden výživný, úžasný program. Fakt? Áno, ty nič nehovor, láska moja. Iba jedz. Ako? Ale zober si aj z tých toho. Prosím ťa, je to. No, priateľa, my to ideme dojesť každopádne, rozlúčime sa, lebo slím tam. Veľmi ti ďakujem, Leni, za tvoj čas, za tvoj priestor, že sme ťa mohli navštíviť. Aj ja tebe, bol si fantastický. My sa odteraz kamarátime. Dobre, daj na to. Ďakujem veľmi pekne. Prajeme dobrú chuť tvojmu manželovi. Čiže to vzniklo celé pod jeho záštitou, priatelia. Majte sa krásne a sledujte Ojedle na budúce. Dovidenia. Ahojte. Dovidenia. A dobrú chuť.